Je to motorka? Je. Mal si na sebe motorkársku bundu? Mal. Ale... Na to nemusím byť detektív, aby som si to celé pospájala, tak mi tu láskavo neklam, lebo si to len zhoršuješ. Mami, ja... Klamal si mi pri skútri. Čo si myslíš, že ja si to nepamätám? Ja mám veľmi dobrú pamäť, môj zlatý. No ešte sa smej. Ty počkaj, keď príde domov otec, ty dostaneš taký trest, že sa nespamätáš. To je ale drzosť. Mami... Mamičkovanie ti teraz nepomôže, áno? Teraz tu hovorím ja. Ani neviem, čo je horšie. Či to, že si kúpil motorku, neskáž mi do reči, teraz ja hovorím, áno? Alebo to, že si mi klamal. Bože. No super, ešte sa urážaj. Ja fakt neviem, kde som urobila chybu. Skončila si? Nie, neskončila som. Nebuď drzý. Motorka, klamstvo, drzosť. Trojnásobný trest, môj zlatý. Trojnásobný. Teš sa, keď príde otec. Dobre, dobre. Dobre? Ale vieš, čo chcem, aby si vedela? Že túto motorku som si nekúpil ja, odkiaľ by som na to zobral peniaze? Pozri sa na to, veď to je Fungu nová motorka. Mhm. Výborne. Tak mi povedz, koho je teda? Kubova? Fifova? Á, viem. Vlaďkina. Tá malá mrška, čo? Že sa nehambíš. Keby si sa aspoň priznal, tak by som to brala ako poľahčujúcu okolnosť, ale takto? Okej. Skončila si, môžem už ísť? Vypadni do svojej izby a ostaneš tam. Máš záracha. Ľudská moja. Ah, Luci, Luci, pozri, pozri, čo je? Aha, pozri, aha, vidíš, všimaj, vidíš to, pozri. No? Čo mám pozerať? Niekto ti dokreslil fixkou ruku? Ale nie, veď to je podpis od Míra Šatana. Bol na spicerke. Škoda, že si tam nebola. No, strašná škoda. Prepáč, mala som úplne iné problémy. Nie, naozaj, počkaj. Prišiel tam aj s trénerom Ramsim a normálne sa s nami bavili ako so seberovnými. Vieš, aké to bolo super? Super. Potrebujem teraz od teba otcovskú autoritu. Áno? Čo? Lukáš, dolu! Idem. Áno? Čo si zase vyviedol? Čo? Ja som nič nevyviedol. No len mu to povedz. Povedz mu, kúpil si motorku. Motorku? Ale tá motorka nie je moja. Prosím ťa, prestaň, áno? Keby si aspoň argumentoval adekvátne tvojmu veku a nie ako 5-ročný. Hovorím, že tá motorka nie je moja. Ako inak mám argumentovať? To je pravda a bodka. No čo si ticho? Povedz mu niečo. No. Veď mu dohovor. Povedz mu, aká je motorka strašne nebezpečná. Povedz mu to teraz, hneď mu to povedz, aký je to nástroj smrti. Navyše, Vládko, veľmi drahý. Áno. No? A kde je tá motorka? Čo? No predsa tá motorka v garáži. V mojej garáži? No. Nie, nie. V mojej garáži žiadna motorka nikdy nebola, nebude. A určite nie, dám na to ruku do ohňa. Že nie? No. To čo je? Ty máš podpis od Šatana? Ale nie, túto ruku, túto dám do ohňa. Naozaj tam nie je žiadna motorka. Prisahám. Hm? A toto je podľa teba čo? Jaj, ty myslíš toto? A? Ale ľudská, toto je čoper. Toto nie je motorka. No, ale ten čoper nie je môj, aby bolo jasné. Ty už fakt prestaň, dobre? Lebo ma naštveš tak, že si ma takú naštvanú ešte nevidel. Ale mami, ty už prestaň. Ja som ti hovoril, že táto mašina stojí niekoľko tisíc eur. A kde by som na to ja vzal peniaze, ha? A koho je potom? Chceš mi povedať, že je otcová, alebo koho? Moja, Lucia. Čo si sa zbláznila? To si čo o mne myslíš? Ja a motorka? No tak ale niekoho predsa byť musí, nie? Nechcete mi hádam nahovoriť, že sa tu zjavila len tak? No. Len tak sa tu neocitla. No? To je jasné, že nie. Tá motorka je... Je? Je Mareková. Marek ma poprosil, či ju tu môže garážovať. No, vidíš? Ja som ti to hovoril a ďakujem, že mi dôveruješ, mami. Mareková? No. Fakt? Mhm. Čo mu preskočilo? No, áno. Som mu presne povedal, že čo ti preskočilo, tak som mu to povedal. Preskočilo ti? Vieš? Dobre si mu povedal. Ty ale... Čo ten má krízu stredného veku, alebo čo? Áno, toto. Chová sa ako nepríčetný, presne kríza, no. Ale veď kde na to zobral peniaze? To som sa ho nepýtal. No to si mal. Aha. Prečo je tu? Tu? No. Tu je preto, že je to tu preto, kvôli Tamare je tu. Mm-hmm. Tak chápeš, nie? Kvôli no. Tamare. A ešte povedal, že my máme väčšiu garáž, takže tu jej bude lepšie ako. Uh-huh. No, dobre. Som oslobodený, môžem už ísť. Ja, choď. Konečne. Ty, ale to sa mi fakt nechce veriť.